OK ľudia, takže dneska vám poviem takú jednu vec, že vlastne mám prestávku na YouTube, preto som nenatáčal. No a z čoho, akože prečo mám prestávku? Robíme na také jednej veci vlastne, ktorá je to merch a je to ešte aj, jak sa to volá, a ešte aj veľký film, alebo to bude animácia, takže tak. Počkajte. No, takže sadnem si. Nevieš to povedať. No, takže na hlavnej, ako čo máte vždycky na hlavnej stránke, čo si šťuknete na môj kanál Jurky, tak tam budete mať vlastne vždy obraz na hlavnej strane, tam budete mať obraz hore, keď sa pozriete 17, 15 si vymyslím 29. septembra, hej, a tak. To som si vymyslel. A budete tam napísané kedy a čo, hej, a tak. No, takže teraz sa tu chvíľu poprechádzame. Toto video bude dosť krátke, takže úplne v pohode. No, ja sa tu chvíľu poprechádzam. Tu je aj telefón. A čo tu je? No, tak toto je dobré, že sa tu dá zmeniť aj tapeta. Čo je dobré, no, to som si pekne vybral. Keď si dáme práce, tak tu máme, no, toto taxí. No a teraz čo, ako budem robiť? Ja teraz sa budem takto normálne odvážať ľudí. Tak a ideme. Halo, čo teda ide, OK? Ideme. Tak. Pôjdem k nemu. Tak. No dobre. Takže ľudia, čo sa dá povedať, pre toto video by to mohlo byť zatiaľ asi tak všetko. Zatiaľ sa majte, nestrácajte veci a to konec videa, čus. No ale nie, dobre, konec videa, čaute, mňauky.